Nebo sa dotýka človeka. Nebo sa dotýka všetkých nás. Objavte príbeh Lukáša Vargu. Čítajte jemný dotyk neba. Príďte si vypočuť dramatické podanie jemného dotyku v podaní majstra Ivana Giača. K tomu skvelá harfa Lucie Švábikovej. Jemný dotyk neba v Martine. 4. decembra, 16:30 v Mestskej knižnici. Tešíme sa na vás!